16. témou poradí, ktoré sa venujeme, je téma Young People and their World. Mladí ľudia a ich svet. Opäť často vyskytujúca sa téma na ústnych skúškach. Samozrejme, najskôr to bude slovná zásoba. Chceme od vás, ako sa povie závislosť. Addiction. So when you take drugs, when you smoke, when you drink coffee a tak ďalej, to všetko sa nazýva addiction, závislosť. Samozrejme, keď chcem povedať, že som závislý na drogách, tak poviem I'm addicted to drugs. Hej, dám tam to to. Návšteva diskoték, clubbing. Samozrejme, ak poviete going to discos, tak je to fajn, ale väčšinou sa používa clubbing, to znamená, že sa ide z jedného klubu do druhého a potom už niekedy aj domov možno. Ešte chceme randenie. Dating. So when you are young and nice and famous and everything, you start dating boys, girls, etc. A ešte 3 slovíčka. Toto je veľmi dôležité, toto si treba všimnúť. Často sa to pýtajú skúšajúci na rôznych úrovniach, lebo všetci chcú vedieť, či to dokážete vysvetliť. Generačný rozdiel v názoroch. It's generation gap, teda gap ako medzera. Generation gap sa týka najmä rozdielu v názoroch. Nejde ani o to, teda, že fyzicky, aký je tam vekový rozdiel, ale ide o to, že on si sadne na Facebook a je to pre ňa super a on tomu nechápe a nadáva mu, že nerob to a on, že zase rob niečo iné. Rozhodnutie. Decision. So when you are young, you face decisions. Teda keď ste mladí, musíte čeliť rôznym rozhodnutiam. And the last one, brigáda alebo nejaká taká práca, kde sa dá prirobiť. Part-time job. So maybe you have part-time job in Tesco, Kaufland a tak ďalej, or you help somebody build something. Viete 6 základných slovíčok, prechádzame na vzorové zadanie. Describe the picture and talk about typical activities that young people like doing. Teda tradične opíš obrázok a porozprávaj o typických aktivitách, ktoré mladí ľudia radi robia, teda či už vo voľnom čase alebo počas školy a tak ďalej. Ešte predtým samozrejme slovná zásoba. Careless, taký bezstarostný, že je mi to jedno, dajte mi pokoj. YOLO, teda you only live once. Je to v podstate ako keby využívanie každého momentu, maximalizácia života, že čo bude zajtra ma nezaujíma, ale to, čo je tu a teraz je najdôležitejšie. Už to je na vás, čo si o tom myslíte, ale táto slovko sa často používa, preto chceme, aby ste ho vedeli. So this is an example of YOLO. Future, budúcnosť. When you are young, you have to think about your future. Postpone, odložiť niečo na neskôr, alebo aj prokrastinácia sa tomu hovorí, že však ja aj zajtra to spravím. Ešte responsibility, zodpovednosť. So that's what you face as well, responsibility. A posledné, smoking ako fajčenie. Treba si všimnúť, nehovorím smoking, to G na konci sa nevyslovuje, čiže just smoking. A teraz prejdeme na vzorové vypracovanie. In this picture, we can see a group of young people, in fact girls, who are probably spending their evening out in a bar. Teda vidíme nejakú skupinu dievčat. Dobre použitú frázu in fact girls, ak chcete bližšie definovať to, čo ste už predtým spomenuli, tak všeobecnejšie, poviem, že group of young people a potom in fact girls, teda vlastne dievčatá. Who are probably spending their evening out, čiže pravdepodobne sú vonku v nejakom bare. These girls are likely to be celebrating something because they are holding glasses filled with some alcoholic drink. Teda pravdepodobne niečo oslavujú. Je to len taká špekulácia, preto tam dám to, teda dal som tam likely vlastne v tomto prípade, že they are likely to be celebrating something. Keby tam dám probably, je to tiež správne, sú to v podstate synonymá. Prečo? Dávam hneď nejaký dôvod. Because they are holding their glasses, alebo holding up their glasses, držia poháre, filled with some alcoholic drink, as we can see in the picture. It's a toast at which they are celebrating something. Teda je to nejaký prípitok a vlastne niečo tým oslavujú. Ťažko povedať čo, budeme špekulovať ďalej. We don't know what exactly it is they are cheering for, but it could be somebody's birthday or an anniversary or the end of exams
or perhaps they're only getting to know each other. It's hard to say. Pomôžem si tou frázou it's hard to say, pretože naozaj nevieme, čo oslavujú. A je dobré v takejto situácii vymenovať viacero možností, jednak tým natiahnete čas a ukážete, akú máte širokú slovnú zásobu. Preto we don't know exactly what it is, teda nevieme presne, to slovko exactly sa oplatí vedieť, znamená presne. They are cheering for, že teda vlastne z čoho sa tak tešia. A ideme špekulácia. It could be somebody's birthday, môže to byť narodeniny, anniversary, nejaké výročie, end of exams, ukončenie skúšok, alebo perhaps they are only getting to know each other. Možno sa len spoznávajú. A ukončíme to tou frázou hard to say, lebo naozaj nevieme. The second part of the question is more open, teda už prechádzam na druhú časť zadania. A vyjadrím sa k nej asi tak, že no je to také otvorenejšie, aby aj skúšajúci vedel, že aha, prechádzame ďalej. There are lots of very different activities that young people like doing, but if you ask most of them, they say that they like sleeping very much. Čiže existuje mnoho rôznych aktivít, ktoré mladí ľudia radi robia, ale ak sa spýtate väčšiny z nich, teda if you ask most of them, they say that they like sleeping very much. Tak povedia, že veľmi radi spia, čo je teda pravda. Also, there are many young people who are rather lazy and spend most of their free time at their computers, playing games or just chatting away for hours with their friends on social networks. Teda dáme ešte nejakú ďalšiu informáciu. Existuje veľa mladých ľudí a teraz rather lazy, dobrá fráza. Rather lazy znamená, že sú značne leniví. Spend most of their time, trávia čas za počítačom, hraním hier, teda playing games, or just chatting away for hours, teda len chatujú, píšu si tam s niekým. On social networks, teda na sociálnych sieťach, napríklad Facebook alebo niečo podobné. However, teda idem dať nejaký iný názor oproti tomu, čo som už povedal. There are still a lot of young people who prefer spending their leisure time actively. Teda stále existuje dosť mladých ľudí, ktorí radšej trávia svoj voľný čas aktívne. Tam je dobrá fráza leisure time, či už poviete free time alebo leisure time, sú to synonymá. For example, some young people keep a pet or take care of it. Teda niektorí mladí ľudia majú zvieratko, pretože keep a pet and take care of it, teda starajú sa o ňoho. Dobré frázové sloveso take care of the animal, stará sa o zviera. Others enjoy doing sports either only in their free time or some even professionally. Teda others, akože ďalší mladí ľudia, enjoy doing sports, teda radi robia nejaký šport. A tuto máme dobrú frázu either or, znamená to alebo, čiže either only in their free time, teda buď vo voľnom čase, or professionally alebo profesionálne. Slovko either môžete vysloviť aj ako either, teda v britskej angličtine by to aj malo byť either. A nám sa viac páči either, preto používame either, ale v podstate to je jedno, obidve sú správne. Furthermore, dobré slovko, keď chcem ešte ďalej rozšíriť svoju výpoveď, znamená to niečo také ako, že ešte navyše alebo ešte ďalej niečo idem hovoriť. A lot of teenagers have part-time jobs to be able to support their pocket money they get from parents. Teda mnoho tínedžerov má part-time jobs, nejaké brigády, nejaké také na pár hodín denne. Prečo? To be able to support their pocket money. Veľmi dobrá fráza, teda aby boli schopní ešte nejak si pomôcť alebo pomôcť k tomu, čo dostávajú ako vreckové od rodičov. Teda support znamená podporiť alebo aj pomôcť. Support their pocket money, aby mali väčšie vreckové. They get from parents. A to vrecko majú od rodičov. Understandably, teda pochopiteľne, a je dobre, keď používate takéto príslovky vo vetách, vysielate tým signál skúšajúcemu, že ten jazyk máte naozaj zvládnutý, viete zaujať postoj, nie je to len o mechanickom hovorení, že there is a dog, there is a cat, ale že viete s tým jazykom narábať tak hutnejšie. Understandably, there are still young people who read books, act in theaters, play musical instruments, and do similar useful activities.
Teda stále ešte existujú mladí ľudia, ktorí, a postavili sme si vetu tak, aby sme mohli vymenovať viacero aktivít, aby sme ukázali skúšajúcemu, že aha, mám širšiu slovnú zásobu. Read books, jasné, čítajú knihy, act in theaters, hrajú v divadlách, play musical instruments, hrajú na nejaký hudobný nástroj, and do similar useful activities, čiže robia nejaké podobné užitočné aktivity. Unfortunately, teda opäť je tam nejaký shift, prechádzam na niečo ako keby menej šťastné, menej také, že by sa z toho niečo dalo vyťažiť. Unfortunately, there are also such youngsters who go clubbing too much, drink alcohol, or even commit crimes to get money to buy drugs or alcohol. Teda idem hovoriť tú negatívnu stránku. Existujú youngsters, dobré slovko. Youngsters je taký výrastok, taký mladík, skôr v tom negatívnom zmysle. Who go clubbing too much, ktorí len chodia po diskotékach. Drink alcohol, to je jasné. Even commit crimes, teda dokonca páchajú nejaké zločiny, trestné činy. Veľmi dobrá fráza, treba si zapamätať. Commit crimes, spôsobiť nejaký trestný čin alebo zločin. Prečo? To get money, to buy drugs or alcohol. Aby získali peniaze a mohli si kúpiť drogy alebo alkohol. Prechádzam už na záver a v podstate to nejak zhrniem. It's hard to say which activity is the best, but it's good to develop such skills and get such experience that can be useful for their future careers or professional or personal life. Teda je ťažké povedať, ktoré aktivity sú najlepšie, ale it's good to develop, opäť dobré sloveso, že je to dobré rozvíjať také schopnosti, teda such skills and get such experience a získať také skúsenosti, ktoré sa môžu hodiť alebo môžu byť užitočné v budúcej kariére, a teda profesionálnom alebo osobnom živote. Treba samozrejme poznať slovko experience ako skúsenosť. Ak by som povedal experiences, boli by to zážitky, teda mení sa tam význam. Čiže ak je experience nepočítateľné, znamená to skúsenosť, ale aj skúsenosti. Výborne, naučili sme sa mnoho slovíčok, slovná zásoba, ale či ste si to naozaj zapamätali trvácnejšie, zistíme práve teraz, kde chceme, aby ste to preložili. Tieto dievčatá pravdepodobne niečo oslavujú, pretože držia v ruke poháre na prípitok. These girls are likely to be celebrating something because they are holding up their glasses. Myslím, že to je jasné. Špekulujem, preto tam dám likely, čiže they are likely to be celebrating something. Zaujímavá štruktúra. Práve teraz ten dej prebieha, preto tam musí byť ing forma. They are likely, keby poviem they are probably to be celebrating something, tiež je to v poriadku. Holding up their glasses práve v tomto momente, preto tam dám present continuous. Druhá veta. Alebo možno, že sa iba spoznávajú, ťažko povedať. Or perhaps they are only getting to know each other, it's hard to say. Teda opäť špekulujem pomocou perhaps, znamená to niečo také, že asi, vari, azda. Čo robia? They are only getting to know each other. Spoznávajú sa práve teraz na tom obrázku, práve preto present continuous. A samozrejme it's hard to say, nie som si istý, preto to vyjadrím tou frázou. Sentence number 3. Avšak ešte stále existuje veľa mladých ľudí, ktorí uprednostňujú aktívne trávenie voľného času. However, there are still a lot of young people who prefer spending their leisure time actively. A je to príslovka, preto musí tam byť koncovka li. Toto avšak v angličtine vyjadrím pomocou however. There are still a lot of young people who prefer spending. Dobrá štruktúra gramatická, je to v podstate verb pattern. Na prefer, ak navezujem sloveso, často by malo byť v ing. Teda prefer spending their leisure time. And the last sentence. Je ťažké povedať, ktorá činnosť je najlepšia, ale je vhodné rozvíjať všetky zručnosti. It's hard to say which activity is the best, but it's good to develop all skills. Opäť, it's hard to say, verím, že to si už pamätáte. Which activity is the best? It's good to develop all skills. Pozor na výslovnosť. Rozvíjať všetky zručnosti, alebo teda schopnosti. Develop. Prízvuk je na v, nie na d. Nehovorím develop, ale develop all skills.
Verím, že ste sa naučili mnoho nových slovíčok, štruktúr, fráz, gramatiky a podobne, ktoré sa vám naozaj zídu pri vašej odpovedi a vidíme a počujeme sa neskôr.